Dobre. Ja to Nex vôbec nesvietí. Nex vôbec nesvietí tejto hre zjavne a Cortiny ho nezaujímajú. Zase som niečo trafil. Asi. Já to mám nakreslené takový ten terč pro ty artiny na tom tanku, tak oni nestřílí. Zase Arta. Ty pišo, ty svietiš vôbec? Ne? Já jsem teprve teď poprvé svítil. Nie, ale Labuanči vôbec svietí a ten dostal na ty v kuseku, tak má. A jebol, zadu mi už stojí, nemôžem hrať kvôli tomu. Mají rády ty artiny, no? Nic, skúsim tú 32 trošku poštekliť. Čupko! Naser si, mrtko! Pičo! A ja neviem, kde stojí.